Tak priatelia, vítajte pri dvoch politiky. V prvom rade sa vám všetkým chcem poďakovať za krásne priania k Vianočným sviatkom. No však situácia mi nedala, aby som nenatočil aspoň takéto nejaké krátke video. Nebolo by dňa, keby mainstream neútočil na Roberta Fica. Ešte predtým, než začal rozohrávať svoje hry, čo sa týka zastavenia dodávok elektriky Slovenska na Ukrajinu, tak sme tu mali krásny vianočný darček v podobe prepisov rozhovorov na chate v Čifároch. Údajne, hovorím údajne, to poslali do mainstreamu ženy týchto Čurilovcov. Tak ako toto vám málo kto zožerie, priatelia, z mainstreamu. Takéto úniky boli niekde v šuflíku odložené, niekde tajné služby alebo niečo podobné. A zrazu im to tak veľmi vyhovovalo, aby vytiahli túto tému, už dávno zabudnutú, čo absolútne nemá súvis s tým, čo sa deje vo svete. Chceli len prekryť svoju neschopnosť Šimečkovci, nejako odvolať túto vládu slovenskú. No a čo sa teda udialo? Potom, čo bol Robert Fico v Moskve a vyjednával dodávky plynu na Slovensko, sa rozputala veľmi zaujímavá mediálna hra. Potom sa do toho zapojil samozrejme Vladimír nelegitímny prvý Zelenský, ktorý vyhlásil Slovensku doslovne energetickú vojnu s tým, že žiaden plyn, žiadna ropa nepocestuje na Slovensko cez Ukrajinu. A samozrejme Slovensko muselo na túto provokáciu nejako reagovať. A tým Robert Fico vyhlásil, že od 1. januára hrozí zastavenie elektriky, dovozu elektriky na Ukrajinu. Čo je, keď som pozeral mapy, je to nejakých 170 MW, bolo aj cez 300. Do Maďarska dodávame cez 1 GW elektriky. No a samozrejme, Vladimír Zelenský začal rozohrávať hry, že Vladimír Putin nariadil Ficovi, aby začal energetickú vojnu voči Ukrajine. Milý pán Zelenský, to vážne? To vážne? Sme tak dospelí, alebo ten Primalexový biely prášok už účinkuje v tej kotrbe? Keby chcel Vladimír Putin vyhlásiť energetickú vojnu na Ukrajine, tak vás totálne zdemolujú so svojimi raketami celý energetický systém. Alebo nariadí Orbánovi, aby nejakým spôsobom loboval aj so Slovenskom a zastavili vám tie dodávky elektriky na vaše územie. Ale nie Robert Fico. Čo také 5,5 miliónové Slovensko zmôže pre Boha oproti, berme údaje z čítania 40 miliónovej Ukrajine. Je to oveľa menej samozrejme teraz. A zaujímavé, a vám Vladimír Zelenský nevadí, keď bombardujete slobodných novinárov zo slobodných médií, ako je Mario Bojič z nulta.rs, kde aj pre vás preberám články, pre vás odberateľov mojich, kde ste začali bombardovať skupinku 20 novinárov v Donecku raketami HIMARS, 6 raketami konkrétne. 5 bolo zostrelených PVO v Donecku a 6 nejakých 500 metrov od nich, od tej skupinky nezávislých novinárov vybuchla. To vážne? Vy ste tá slobodná krajina, Ukrajina, kde bombardujete novinárov, kde vraždíte jak na bežiacom páse, odvádzate ľudí z električiek, mladých mužov. Vy ste tá demokracia. A zaujímavý komentár na aktualitách, keď už samozrejme pri listovaní týchto tém som zabrúzdil na aktuality. Zono Mikeš sa ničomu inému nevenuje, len Robertovi Ficovi. To nie je slovenský premiér nadpis, ale ruský agent. To vážne? Vám už tam v tých médiách prepína? A po novom roku ja očakávam, že títo Šimpečkovci, Progresívne Slovensko a iné mainstreamová cházka, veľvyslanectvá, britské, americké začnú vyvolať na Slovensku protesty, majdany. Na zvrhnutie Roberta Fica atentát sa nepodaril, tak skúšajú nejaké Čurilovcov, zase vyťahujú zo záhrobia. To samozrejme to padlo, lebo to je hovadina jak traky. No, očakávam niečo zaujímavé, niečo progresívne, že niečo vyťahnuť, ale nie takéto témy Zelenského vyťahujú, že Slovensko ide, Putin mu nariadil energetickú vojnu voči Ukrajine. Ja som veľmi zvedavý, priateľe, na váš komentár.
čo si o tom myslíte. A teda, ak by sme sa náhodou nevideli do nového roka, tak vám poprajem krásny začiatok nového roka, krásny Silvester, hlavne veľa zdravíčka v tom novom roku a určite sa uvidíme pri veľmi zaujímavých témach aj v budúcom roku. Bude to zaujímavý rok, ale aj ťažký rok. Tak som zvedavý na váš komentár. Držte sa, priatelia, a ešte raz ďakujem za podporu v roku 2024 a veľmi rád sa uvidím s vami aj v novom roku. Váš Miťo, Pepe.